Vitajte na prehliadke tejto úžasnej novostavby v Ľuboticiach. Poďme sa pozrieť najskôr dovnútra. Kuchyňa je vybavená modernou kuchynskou linkou, kde nájdete aj všetky zabudované elektrospotrebiče. Elektrickú rúru, sklokeramickú varnú dosku, digestor, ale aj mikrovlnku a umývačku. Je prepojená s jedálňou a obývačkou s východom na terasu. Tento štýlový kachľovec vám v chladných dňoch nielen urobí príjemnú atmosféru, ale aj vykúri obytný priestor. Celý dom bol postavený ako bezbariérový. Dáte si radi horúcu vaňu, alebo radšej rýchlu sprchu? A okrem tejto toalety je tu aj samostatné WC s umývadlom. Okrem spoločnej obývačky sú tu ešte 3 izby. V každej izbe je veľká vstavaná skriňa. V celom dome je podlahové kúrenie. Aj vo vstupnej chodbe je dostatok úložných priestorov na mieru. Všimnite si kvalitné drevené interiérové dvere. Poďme sa teraz pozrieť von. Čo vás tu čaká? Zakrytá terasa a prekrytý bazén so slanou a vždy teplou vodou s hĺbkou 1,4 metra. Už si len zaplávať. Okolie je upravené a oplotené. Máte radi vlastnú zeleninu a ovocie zo záhradky? Je tu priestor aj pre úžitkovú záhradu. Je to dom vašich snov? Zavolajte nám a dohodnite si včas obhliadku. A môže to byť váš domov.